Vítame vás v kuchyni Adama Jaroša. Takže varíme jednu špecialitku, akože touto nikto nepohrdne. To je... Sme sa naučili variť toto na vojne v Taliansku, v Itálii, keď sme bojovali. Je taká cíta proste. Za týmto netreba ani hlavné jedlo, je veľmi dobrá. Pridaj smotanu. Pridáme smotanu. Za stáleho miešania samozrejme pridávame smotanu. Je to také, je to talianské menu, ale je také aj trochu mexické vlastne. Treba do toho kečup. Každé jedlo sa utovási niekde inde. Zahraj španielskú hudbu, zahraj. Tak daj tento, no. Daj tvoj kečup. Tak to ostrejšie. Môže byť aj ostrejšie. Stačí? Stačí asi. Každý podľa chutí, samozrejme. Už to má tú správnu aromu? Áno. Inak, aby sme nezabudli, pištol varíme z jednej strany pol hodinu. Potom treba otáčať. Viete, aby sa nestalo, že z jednej strany bude surová. Dobre. Môžete k tomu aj robiť. Môžete to tam. Olivy, chalani. Však španielská kuchyňa. Áno. Počúvaj, on to tak dodal, že pojede. Mne sa tu lepí. Mne sa všetko lepí. Proste, ale polievku, chalani. To je pre troch, akurát, pre troch. Olivy? Tak olivy povyberáme. Olivy nie. Ale vyberajte ich po jednom. A smotana nevybuchne. Keď si čampery. Dobre. Tak dobre. Iba variť. Tak iba po jednom. Jeden kus stačí. Dobre. A žiadny bordel, kámo, okolo, na čo? A teraz prekladku a potom ukážem, ako budeme jesť. Daj si španielskú kuchyňu, aby bola aj ona. Španielská kuchyňa? No veď to ide. No ukáž na to, Liboje. Tak nemiešaj. Šéf Charako. Ďakujeme za sponzorské čiapky. Za sponzorské sponzoringu ďačíme. A nakoniec to najdôležitejšie, samozrejme, netreba nás zaustiť. No a to by bolo, že všetko a naberáme na tanier. Ale špak necháme povariť no veľmi krátko. Dáme v tanier. Dobre. Naberačku. Samozrejme, Naberačka už máme predvarené všetko, čiže pištol sme už neotáčali. Naberačku. Je dosť hustá, áno. A pán Žík sa bude ťažiť? Dá si aj díky. Každému sa ujde. Normálnu naberačku. No, počkaj, toto naberieme. Toto je taká hustá. No nedali by ste si... Vyzeraj, že to vynikajúco. Hádam to možno aj zjesť. Na to, že to ja to jem. Platenky sa rozvaria. Vynikajúce. A môžeme podávať. Taká ešte smotanu sme zabudli. No, tlak. Celé to zahustíme. Podľa mňa by sme si mali niečo z toho hodiť, ale to už hádam stačí. Bož. Vyzeraj bož. Dobre to vyzerá. Chalani. Nie, o čo? Dobre, čo? Tak toto je voňa. Dobre, tak my to teda dokončíme záverečnou chutnávkou. No, ja viem s tými mne prišlo na to. Ja som najžený, ja to skúsim. No dobre, ty to ochutnáš teda, dobre?